Sú ľudia, o ktorých si myslíme, že tu budú navždy, že sú silnejší než čas alebo vek, než samotná realita. A potom príde moment, keď si uvedomíme, že aj legendy sú len ľudia. Dnes si pripomenieme meno, ktoré pozná celý svet. Muža, ktorý sa stal symbolom odvahy a síly a nezlomnosti. Chuck Norris nebol len herec. Bol fenomén, ikona a pre mnohých hrdina z detstva. Ale za všetkými vtipmi, za všetkou tou neporaziteľnosťou sa skrýval skutočný človek a jeho príbeh je oveľa hlbší, než si možno myslíte. Predtým, než si pripomenieme život Chucka Norrisa, spomeňme si, že legenda žila vo vtipoch, ktoré sa šírili po celom svete. Napríklad, Chuck Norris dokáže urobiť z obyčajných orechov makovník. Alebo Chuck Norris v Afrike chytil ebolu. A keď mu jej bolo ľúto, pustil ju späť. Alebo že dokáže vypiť celý vodovodný kohutík na ex. Tieto vtipy možno znejú neuveriteľne, ale dokonale zachytávajú odkaz človeka, ktorý sa stal symbolom sily, vytrvalosti a nezlomného ducha. A práve jeho nezlomný duch formoval jeho život, kariéru aj rodinu. V jeho občianskom preukaze by ste teda márne hľadali meno Chuck. Zaujímavé však je, že mu často neverili, ani jeho priezvisko. A verte alebo nie, toto je práve. Tento jednoduchý fakt hneď ukazuje, že legenda, ktorú poznáme zo stránok Hollywoodu, z internetových vtipov, začala úplne obyčajným menom, úplne obyčajným chlapcom z Oklahomy. Carlos Ray Norris sa narodil 10. marca 1940. Jeho detstvo bolo ťažké. Otec bojoval s alkoholom a nezáujmom o rodinu. Matka bola ale jeho oporou a inšpiráciou. Chuck mal 2 mladších bratov. Po rozvode rodičov sa presťahoval do Kalifornie a opisoval svoju mladosť ako pochmúrnu a plnú posmechu. Deti sa mu totiž smiali za jeho vzhľad. Napriek tomu ale, že nepatril k najatletickejším deťom, našiel svoju cestu. Vojenskú službu v Južnej Kórei a štúdium bojových umení, kde získal čierne pásy. Viacerí herci stvárňujú vo filmoch vojnových veteránov a bývalých mariňákov, no málo kto z nich môže povedať, že skutočne slúžil v armáde. Chuck Norris narukoval už ako 18-ročný tínedžer k letectvu a bol priradený práve na základňu Osan v Južnej Koreji. Práve tam sa hovorí, že si vyslúžil tú prezývku Chuck. Svoju službu ukončil v roku 1962 s hodnosťou letec prvej triedy, no skúsenosti z armády ho poznačili na celý život. Skutočné hrôzy vojny však Norris pocítil až o niekoľko rokov neskôr. Jeho mladší brat padol vo Vietname, keď varoval svojich kolegov. Upriamil na seba pozornosť a granát zasiahol jeho telo. Chuck neskôr spomínal, že strata brata bola pre neho bolestná a zanechala hlbokú stopu, ktorá formovala jeho odvahu a disciplínu, ktorú neskôr preniesol do bojových umení, ale aj do herectva. Po návrate do Ameriky založil sieť škôl karate a jeho kariéra začala rásť. Jeho život bol spojovaný nielen s filmami a seriálmi, ale hlavne s jeho silou a odvahou. Bol viac než herec. Bol inšpiráciou pre generácie. Učiteľom, športovcom, podnikateľom, ochrancom prírody. Založil organizáciu Kickstart Kids, aby cez bojové umenia pomáhal texaským deťom a chránil ich pred drogami a gangami. V osobnom živote prešiel mnohými zmenami. Rozviedol sa so svojou prvou manželkou Dianou, mal s ňou 2 synov a neskôr spoznal aj dcéru Dinu, ktorú mal z predchádzajúceho vzťahu. V roku 1998 sa oženil s Ginou O'Kelly a stal sa otcom náhradných detí, vrátane dvojčiek. Spolu so svojou veľkou rodinou a 13 vnúčatami
Žil tradičný americký vidický život na ranči v Texase, kde sa venoval farmárčeniu, chovu zvierat a ochranou prírody. Chucka Norrisa dostalo na strieborné plátno bojové umenie, no mal aj výhodu veľkého učiteľa. V polovici 70. rokov sa zoznámil so Steveom McQueenom, ktorému sa stal súkromným učiteľom bojových umení. Na oplátku McQueen povzbudil Norrisa, aby sa začal venovať herectvu a dal mu pár cenných tipov, ako uspieť pred kamerou. A tak sa z neznámeho bojovníka stal muž, ktorý čoskoro dobil celý Hollywood. Stal sa ikonou akčných filmov. Jeho filmová kariéra začala v roku 1969, keď si zahral vo filme The Wrecking Crew a o pár rokov neskôr sa preslávil spoluprácou s Bruceom Leeom vo filme Cesta draka. S herectvom začal ako relatívne neznámy, no skutočnú slávu si získal až vďaka Bruceovi Lee. Málo kto na svete môže povedať, že pred kamerou mu súperom bol práve on. A Chuck Norris to dokázal. Vo filme Cesta draka si to rozdali na peste v ikonickom súboji, ktorý dodnes patrí medzi tie najlegendárnejšie momenty filmovej histórie. Tento duel ukázal, že Chuck nie je len herec, ale skutočný majster bojových umení. Schopný čeliť tým najväčším legendám. Napriek tragickej strate svojho brata pokračoval v kariére a v roku 1974 ukončil aktívnu karate dráhu novým rekordom, ktorý symbolizoval jeho odhodlanie a vytrvalosť. Chuck sa stal hollywoodskou hviezdou. Medzi rokmi 1968 a 2005 účinkoval približne v 30 filmov, pričom jeho najznámejším bol seriál Walker, Texaský ranger, ktorý ho urobil legendou televízie. V roku 2005 natočil aj vlastnú autobiografiu. Na rozdiel od svojich drsných filmových rolí, bol Chuck v súkromnom živote plachý a skromný. Vo filmovom priemysle mu málo kto hovoril inak než Carlos. Jeho pravým menom bol 6-násobným majstrom sveta v karate, držiteľom 8. danu v karate a 3. stupňa čierneho pásu. Stal sa súčasťou kultúry hier. V roku 2020 bol tvárou sváteční operace 2021 v hre World of Tanks, kde jeho tvár zdobila tanky a medaily. Chuck tiež písal a spoluautoroval knihy a audioknihy, ktoré zachytávajú jeho život, múdrosť a legendárne vtipy, kde za každým Chuckovým vtipom stojí krátka príhoda zo života alebo z natáčania. Za svoju kariéru získal hviezdu na hollywoodskom chodníku slávy a stal sa symbolom disciplíny a nezdolného ducha. A hoci bol Chuck Norris známy, tak o žiadnom inom hercovi nekoluje toľko vtipov ako o ňom. Prečo? Za týmto fenoménom vraj stojí humorista a webový vývojár Jan Spector, ktorý pôvodne spustil internetový fenomén Fakty o Chuckovi Norrisovi. Zdieľal stovky hyperbolických, absurdne vtipných tvrdení o Chuckovi a fanúšikovia ich okamžite prijali. Najznámejšie vtipy o Chuckovi boli postavené na jednoduchej, až detinskej logike, boli často prehnané, nezmyselné. A práve v tom spočívala ich sila. Z obyčajného muža sa tak stala postava, ktorá existovala len vo fantázii internetu. Práve preto sa tie hlášky tak veľmi rýchlo šírili. Boli krátke, úderné a ešte absurdnejšie. Každý nový vtip bol divokejší než ten predošlý. A Chuck sa od toho fenoménu nevzdialil a práve naopak internetovú popularitu prijal a vydal knihu, kde spojil svoje obľúbené vtipy s vlastnými príbehami a životnými múdrosťami. Tieto vtipy sa uchytili tak silno, že dnes patria k legendám a neustále sa vytvárajú nové. Ale tieto vtipy nie sú len zábavou. Sú zároveň odrazom jeho povahy a sily. Jeho úspechy presiahli film a šport. Bol vyznamenaný
ako čestný námorník, texaský ranger, čestný občan Texasu. Dostal diplomy a ocenenia v oblasti literatúry, filozofie a prírodných vied. V roku 2017 dokonca dostal vlastnú mobilnú hru, ktorá zachytáva jeho ikonický kop z otočky. Avšak v marci 2026 sa tento herec objavil v nemocnici na Havajskom ostrove po nešpecifikovanej zdravotnej udalosti. Podľa správ bol ale vtedy v dobrej nálade. Len pár dní predtým oslávil 10. marca svoje 86. narodeniny. A video, ktoré zverejnil na sociálnych sieťach, ukazovalo, že si stále drží svoju energiu. Boxoval a so smiechom hovoril: "Nestárnem, postupujem na vyššiu úroveň." Dokonca aj počas jeho hospitalizácie sa objavilo od neho video, kde tvrdí, že dnes má 86. Že nie je nič lepšie ako trochu zábavnej akcie za slnečného dňa, aby sme sa cítili mladí. Nakoniec ale prišla tá najsmutnejšia správa. Chuck zomrel 19. marca 2026 na Havaji. Svet tak prišiel o jednu z najväčších akčných filmových ikon. Jeho odchod tak zasiahol nielen fanúšikov po celom svete, ale predovšetkým jeho najbližších, ktorí ho poznali ako človeka s veľkým srdcom. Rodina sa vyjadrila, že išlo o náhlu udalosť a že posledné chvíle strávil v kruhu svojich najbližších. Rodina povedala, že si chcú detaily nechať pre seba, ale odkázali svetu, že bol obklopený rodinou a odišiel v pokoji. Chuck bol pre svet symbolom síly, herec, bojovník a legenda filmového plátna. Ale pre tých, ktorí ho poznali osobne, pre nich znamenal omnoho viac. Pre svoju rodinu bol oddaným manželom, milujúcim otcom, starostlivým bratom a srdcom rodiny. Jeho život nebol len o ikonických kopoch a nezabudnutelných filmových momentoch. Bol to život plný oddanej disciplíny a lásky k blízkym. Rodina pripomenula, že jeho úspechy vo svete bojových umení, filmov a charitatívnej práce boli vždy sprevádzané jeho starostlivosťou o tých, ktorých miloval. A tak sa končí príbeh muža, ktorý sa stal legendou na filmových plátnach, ale aj na internete. Chuck ukázal, že odvaha a humor idú ruka v ruke a že aj ten najabsurdnejší vtip môže človeka spraviť nezabudnutelným. A teraz chcem počuť váš názor. Ktorý vtip o Chuckovi Norrisovi ste mali najradšej, ktorý vám možno utkvel v pamäti, ktorý vás rozosmial alebo prekvapil? Napíšte mi to do komentárov. Poďme si aspoň takto napísať vaše spomienky na tohto herca, alebo či ste ho mali radi, aký ste mali obľúbený film s ním. Nech jeho humor a legenda žijú naďalej aj v týchto našich príbehoch.